25. septembra sa v zmysle zákona o voľbách do orgánov samozprávy uskutočnilo v Holíči prvé zasadanie Mestskej volebnej komisie. V úvode jej členovia zložili zákonom predpísaný sľub do rúk primátora mesta, ktorý zasadanie zvolal. Zloženie sľubu potvrdili členovia volebnej komisie svojim podpisom a ujali sa svoje funkcie. Predsedom Mestskej volebnej komisie v Holíči sa stal Jozef Valúch, Podpredsedničkou je Ľudmila Korčáková. Členmi sú Jaroslav Fagan, Ivana Poláková a Štefan Ružička. V zmysle uvedeného zákona Mestská volebná komisia preskúmava kandidátne listiny a rozhoduje o registrácii alebo o neregistrácii kandidátov, dohliada na pripravenosť okrskových volebných komisí zabezpečovať úlohy podľa tohto zákona. Okrem iného tiež vyhotoví zápisnicu o výsledkoch volieb do Mestského zastupiteľstva a volieb primátora mesta, ktorú podpíšu členovia komisie a vydá zvoleným kandidátom osvedčenie o zvolení. Na záver doplňme, že voľby do orgánov samozprávy sa budú konať v sobotu 15. novembra.